Tak priatelia, vítajte pri dvoch poloch politiky. Dnes sa poďme pozrieť opäť na Pavla Durova a Telegram od môjho obľúbeného autora od Pepeho Escobara. Saga Pavla Durova je darček, ktorý dlho jednoducho vydrží. Presne o tom je horúca informačná vojna. Skúsme teda zviazať nejaké voľné konce. Vysoký ruský analytik tvrdí, že zatknutie Durova súvisí s protifrancúzskymi protestmi v bývalých kolóniách a stiahnutím sa Ruska z jeho tradičnej sféry vplyvu, kde bola infraštruktúra Telegramu použitá na šírenie antikoloniálnych a antimakronistických narratívov. Okrem toho existuje pokus ovplyvniť spravodajstvo o Ukrajine v ruských aj medzinárodných médiách, ktoré sú silne závislé od infraštruktúry Telegramu. Paríž sa skutočne zúfalo snažiť urobiť na Ukrajine relevantným prostredníctvom psychologických operácií a vplyvových špeciálnych vojen. Ako však analytik poznamenáva, Francúzi na to nemajú technické prostriedky. To mohlo viesť k Macronovmu rozhodnutiu viesť osobnú natlakovú kampaň proti samotnému Durovovi. Francúzske úrady sa musia dozúfalo snažiť udržať hlavu v svetovej politike a Telegram je dnes svetovou politikou. Paríž čakal na veľký prelom, keď pilot Durovovho súkromného lietadla Embraer predložil svoj letový plán. Vo Francúzsku na neho nebol vydaný žiadny zatykač, až keď bolo lietadlo na ceste do Le Bourget, Paríž urýchlene vydal zatykač, Durov bol celý čas bezradný. Skrátka, Paríž dostal fatálne varovanie, že ide do Francúzska, možno cez Durovovú postobsedantnú sociálne ašpirujúcu priateľku v Dubaji, a rýchlo na ňo nastražil pascu. Eminencia vo väzení. Existuje mýtus, že FSB v minulosti požiadala Durova o šifrovacie kľúče Telegramu. To je nesprávne. FSB chcela, aby Telegram poskytoval najlepší prístup k vyšetrovaniu závažných trestných činov od prípadu k prípadu. To je obrovský rozdiel oproti tomu, čo robí americká vláda s Meta alebo Twitterom, ktorý zadné vrátka sú úplne otvorené, ale Durov sa nechal opiť propagandou NATO o slobode a demokracii, odmietol Rusko a opustil krajinu. Čo nás privádza k prezidentovi Putinovi. Putin mal na práci lepšie veci ako stretnutie s Durovom v Baku a Kreml v oficiálnom vyhlásení stretnutie poprel. Durov bol na turné po Strednej Ázii a na Kaukáze a ich cesty sa náhodou skrižili v Azerbajdžane. Jednu vec Putin nebude tolerovať, zradu Ruska, a to platia aj o liste Durovovi. Keď Durov odišiel do USA, Američania predvídateľne požadovali zadné vrátka Telegramu, aby mohli každého sledovať. Usadil sa teda v Dubaji a neskôr požiadal o francúzske občianstvo. Durovovi bolo udelené francúzske občianstvo len pred 3 rokmi, pred zavedením BBS ako súčasť špeciálneho programu Ministerstva zahraničných vecí pre významných cudzincov, iba francúzsky hovoriaci cudzinci, ktorí svojimi vynikajúcimi aktivitami prispievajú k vplyvu Francúzska a k prosperite jeho medzinárodných ekonomických vzťahov. Toľko k tomu BBS. Európsku komisiu v Bruseli možno stručne opísať ako notoricky známu skupinu kritikov, alebo skôr povedané psychopatov EÚ, ktorí s radosťou vychvaľujú naše hodnoty v úvodzovkách. Európska komisia odmieta komentovať zatknutie Durova a tvrdí, že ide o národné vyšetrovanie. Vyšetrovanie, ktoré náhodou sponzoroval americký Deep State a od 8. júla ho vykonáva makronistická polícia v prospech NATO a samotnej Európskej komisie. Tvrdenia francúzskej prokuratúry voči Durovovi by musel na súde zničiť každý dobrý právnický tím. Obvinením je v podstate to, že za zneužívanie Telegramu je zodpovedný sám Durov, je spolupachateľom v úvodzovkách všetkých druhov trestných činov od organizovaného podvodu cez obchodovanie s drogami až po vágne obvinenie z ponúkania šifrovaných služieb bez overeného vysvetlenia. Obvinenie, že Telegram nemoderuje, je nepravdivé. Telegram v skutočnosti aktívne cenzuruje korešpondenciu v rámci EÚ. Mnohé čety a kanály nie sú pre občanov EÚ pripustné. Okrem toho, Telegram nie je ovplyvnený nedávnymi v podstate neo-orwellovskými právnymi predpisami EÚ proti sociálnym megasieťam, keďže má menej ako 45 miliónov európskych denných používateľov. Teraz prejdime k motívu. Súčasný liberálno-totalitný Eurogulag alebo Eurolag je masívny mocenský blok, ktorý nemá prístup k obsahu Telegramu. Telegram spravuje svoje vlastné servery po celom svete a smerovanie sa vykonáva cez Amazon, Cloudflare a Google.
Od spustenia Telegramu majú americké spravodajské sledovacie agentúry možnosť jednoducho zablokovať Telegram, ak chcú. EÚ hrá inú hru. Tu sa Brusel snaží získať aspoň nejakú kontrolu nad Telegramom a sociálnymi sieťami všeobecne, cez Paríž. Dôležitá pripomienka, ktorá patrí do sekcie Pathetic Tech. Európa nemá žiadne sociálne siete. Preto neustále vyhrážky voči Twitteru, X-ku a neoorvelovskému zákonu o digitálnych službách, ktorý upravuje zodpovednosť platform za ich obsah a vzťahuje sa na každého, nielen na Telegram. EÚ a Francúzsko zúfalo chcú to, čo hegemona moc má, a to v masívnom meradle. Prístup ku všetkému tu a teraz bez právnej dokumentácie. Kľúčová otázka teraz nie je, získajú to tlakom na Pavla Durova? Neexistuje žiadny dôkaz, že má šifrovacie kľúče Telegramu, čo ak majú nesprávneho chlapa? Nikolaj Durov, Pavlov ultratajomný brat, je geniálnym architektom Telegramu. Majster matematiky, 2 doktoráty, zlaté medaily na Medzinárodnej matematickej olympiáde. Francúzi by sa chceli dohodnúť, preto ten dlhý výsluch. To by však znamenalo Pavla, aby mohol Nikolajovi odovzdať legendárne kľúče. Prečo teraz a komu to prospieva? Durovov výsluh je samozrejme úplne netransparentný. Francúzsko je bolestne utajená spoločnosť, ktorá má tendenciu zotrvávať v absolútnom mlčaní o vážnych veciach. Znervozňujúco pomalá, prerušovaná s riedkami oficiálnymi vyhláseniami, všetko je to o postupoch a byrokracia je ohromujúca. A ochromujúca. Francúzska byrokracia však mohla poskytnúť cenu stopu po tom, čo ich skutočne trápi. Jednoducho nemôže akceptovať, že by niekto používal alebo poskytoval prostriedky na zatemnenie finančných transakcií, na obchádzanie cenzúry a dohľadu. To zatemnenie je v úvodzovkách. To by mohlo ísť ďaleko za posadnutou získaním niektorých alebo všetkých šifrovacích kľúčov Telegramu. Francúzsky byrokratický aparát sa chce všetkými prostriedkami pokúsiť potlačiť akúkoľvek možnosť úniku a zároveň si ponechať právomoc potrestať kohokoľvek. Ak bude príbeh pokračovať a povedie k procesu a nakoniec k 20-ročnému väzeniu, znamená to, že Durova nezlomí byrokratický aparát a vždy zostane v úvodzovkách spolupáchateľom. To je nepravdepodobné. Rozlúčiť sa s neobmedzeným leskom a pôvabom vymenou za každodennú zatuchnutú bagetu vo francúzskom väzení. Ďalšie dve nevyhnutné otázky. Prečo teraz? Pretože to EÚ naliehavo potrebuje. A kto z toho profituje? Hlavnými kandidátmi sú Esprit de Corps, vysokoregulované francúzske byrokracie a aj francúzsko-európske prepojenia na oligarchov. Svoju úlohu zohráva aj závisť. Durov je Rus, outsider a Telegram s miliardou používateľov na celom svete. Je obrovským úspechom. Môže sa stať čokoľvek, vrátane zablokovania Telegramu vo Francúzsku a EÚ. Väčšinu svetovej populácie to nemôže menej zaujímať. Medzi tým sa mnohí čudujú, ako môže byť narcistický technologický globalista taký naivný, že verí, že liberálna totalita niekedy ochrání ich slobodu. Tak toľko, Pepe Escobar, som zvedavý na váš názor, komentujte váš Miťo, Pepe.